Ona po jabučky sadá deťom na lica, bude, že to sanica. Celý kraj šťastné rozsvieti, príď Mikuláš, prosia deti, rýchlo sadaj na sane, všetci ťa už čakáme. Ukážeme ti, čo vieme, rozprávočky rozpovieme, predniesieme pekný verš, nakreslíme, čo len chceš. Nič to za to, že sme mali, statočne sme pracovali. Ponáhľaj sa, Mikuláš, ponáhľaj sa medzi nás. No tak toto by som si nezapamätal. Ja už som starý, pozrie, aký šedivý. Páči sa. No, mi sa páči.